Aj v posledný deň pracovného týždňa sú už správy pripravené, nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol so spravodajcom Európskeho parlamentu pre Srbsko Vladimírom Bilčíkom a predsedajúcou delegácie Európskeho parlamentu pre vzťahy so Srbskom Táňou Fajonovou. V otvorenom a konštruktívnom dialogu hovorili o európskej ceste našej krajiny a o konkrétnych výsledkoch po medzistranickom dialogu o zlepšení volebných podmienok. Prezident prizvukoval, že zhromaždenie Srbska zvolilo dozornú radu v parlamente a troch členov Rady regulačného telesa pre elektronické médiá. Podľa neho týmto činom bol splnený aj posledný záväzok dohodnutý v medzistranickom dialógu. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová rokovala s poradcom riaditeľa americkej rozvojovej finančnej korporácie Cabello Mekerim. Témou ich stretnutia boli možnosti spolupráce v oblasti infraštruktúrnych projektov. Michajlovičová pri tejto príležitosti povedala, že Srbsko je prvou krajinou v regióne, ktoré komunikovalo s touto americkou agentúrou, čo znamená, že vzťahy Srbska a Spojených štátov amerických pokročili. Mekeri podčiarkol, že Srbsko je pre Európu dôležitou krajinou a spomínaná rozvojová agentúra je pripravená podporiť hospodárske investície a ďalší rozvoj Srbska. Odchádzajúci slovenský minister zahraničia Miroslav Lajčák bude špeciálnym vyslancom Európskej únie v rokovaniach Belehradu a Prištiny o riešení otázky Kosova, dozvedá sa denník Blitz v diplomatických kruhoch v Berlíne. Lajčáka na túto funkciu navrhla nemecká kancelárka Angela Merkelová, ktorá by sa týmto spôsobom nepriamo viac angažovala na Balkáne. Počas 18. týždňa sledovania chrípky vo Vojvodine bolo zaznamenané zhoršenie situácie v súvislosti so sezónou chrípkou a stupeň aktivity vírusu prekročil hranicu strednej intenzity. Kvôli tomu pokrajinský sekretariát zdravotníctva odporúčil vedeniu všetkých zdravotníckych zariadení stacionárneho liečenia na území Vojvodiny, aby zakázali alebo skrátili návštevy pacientov v nemocniciach a toto opatrenie bude trvať, kým chrípkový vírus nebude na ústupe. V utorok 11. februára pokrajinský sekretariát zdravotníctva zasadne s Inštitútom pre verejné zdravie a zhodnotia, ako situácia pokračuje. Ak by intenzita aktivity vírusu rástla, zvážia ďalšie opatrenia vrátane návrhu príslušným organizáciám, aby sa v prípade potreby vyhlásili kratšie chrípkové prázdniny. Oddelenie pre riadenie projektov vo verejnom sektore v Srbsku vyhlásilo verejnú výzvu na predloženie návrhov na kúpu bytov na území 16 obcí, ktoré budú určené pre rodiny utečencov z Bosny a Hercegoviny a Chorvátska, ktoré si dodnes nevyriešili bytovú otázku. Kúpa bytov je súčasťou regionálneho programu bývania. Byty sa kupujú na trhu prostredníctvom predkladania písomných ponúk a výberu najlepších uchádzačov, a to v Belehrade, Novom Sade, ako aj v Starej Pazove a ešte v 13 ďalších mestách a obciach. Verejné výzvy sú už otvorené a termín uzávierok na predkladanie kúpy bytov je v Belehrade do 26. augusta, v Novom Sade do 29. októbra a pre ostatné miesta je termín do 30. novembra tohto roku. Právo zúčastniť sa majú všetky právnické a fyzické osoby, ktoré spĺňajú podmienky a všetky bližšie informácie si môžu občania pozrieť na internetovej stránke oddelenia pre riadenie projektov vo verejnom sektore, ako aj na stránke riaditeľstva pre nehnuteľnosti, Komisariátu pre utečencov a migrantov a na internetových stránkach obcí. Verejná vodohospodárska spoločnosť Vody Vojvodiny pripomína občanom, že poplatok za odvodňovanie platia fyzické osoby vopred v štyroch splátkach. Prvá splátka má byť zaplatená do 15. februára, druhá do 15. mája, tretia do 15. augusta a posledná do 15. novembra. Výška poplatku je rovnaká ako v lani a daňoví poplatníci sú povinní zaplatiť poplatok vopred na základe rozhodnutia z roku 2019. Za každý deň omeškania sa pripočítava zákonom určený úrok. Práce na vybudovaní ľavého jazdného pruhu na železničnej trati Belehrad-Stará Pazova sú v plnom toku a podľa oznámenia zodpovedných by malo byť v marci hotových 34 kilometrov tohto pruhu. Pravá strana by mala byť vybudovaná do októbra. Cestná premávka na železničnom priecestí Stará Pazova-Golubince sa odvíja plynule, bez prerušenia, no napriek tomu všetkých účastníkov cestnej dopravy upozorňujeme, aby boli opatrní, a to kvôli mechanizácii, ktorá vykonáva stavebné práce.
Včera Červený kríž zaznamenal 144. výročie od svojho vzniku v Srbsku a pri tej príležitosti vo Vojke členovia Červeného kríža urobili prednášku pre žiakov 4. ročníka základnej školy Milan Hadžić. Zajtra sa budú konať dve akcie dobrovoľného darovania krvi, a to v priestoroch základnej školy v Golubinciach od 8. do pol 11. a potom v základnej škole vo Vojke od 11.30 do 14. hodiny. V nedeľu si na RTV Stará Pazova môžete pozrieť ďalšiu premiéru relácie S vami a pre vás, tentoraz pod číslom 386. Budete si v nej môcť pozrieť príspevok z koncertu Pazovský kacúri, ktorý oslávili 15 rokov od vzniku. Jeden rozhovor sa bude týkať Svetového dňa rádia a jubilujúcej rádio relácie Kultúrna dimenzia. Z Kovačice prinesieme zábery z matičnej zábavy, kde sa zúčastnili aj staropazovčania. Kolegyňa sa porozprávala s hosťom na tému o obličkových ochoreniach a nebude chýbať ani duchovný záver Hrad prepevný. Tentoraz evanjelický farár Igor Feldy porozpráva o knihe 245 rokov Slovenskej školy v Starej Pazove. Sledujte premiéru v nedeľu o 13. hodine na RTV Stará Pazova alebo od pondelka na YouTube. Číslo relácie je 386. Dávame vám do pozornosti kultúrny program na pondelok 10. februára. Máme až 3 pozvánky na tento deň. O 11. hodine v predsále divadla bude ekologická výstava Karavan za klímu, ktorú organizujú Ekoškola, Francúzsky inštitút a Základná škola Simeon Aranický. Druhá pozvánka je na 19. hodinu do Galérie Mira Brdka, kde sa bude otvárať výstava výtvarných diel Alexandry Vuksanovičovej. A o 20. hodine v divadelnej sále hosťuje Belehradské divadlo s hrou Telo tume boli. Vstupné 1000 dinárov. V rámci 17. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska sa 8. februára v sobotu v Starej Pazove odohrá zápas volejbalistiek jednoty a družstva z UBI. Začiatok je o 18. hodine. V sobotu pekne slnečno, slnko počas celého dňa, no teploty ešte nízke od minus 2 do 5 stupňov a slabý vietor pocítime zo severu. V nedeľu rovnako, slnečno po celý deň len s miernou oblačnosťou a výraznejšia zmena nastane v maximálnej teplote, oteplí sa až na 11 stupňov. Vietor bude naďalej slabý, ale pocítime ho z juhovýchodu. A ešte meniny dnes gratulujeme k meninám Dáriam a Dajánam. V sobotu oslavuje Prokop a v nedeľu Zdenko. Všetko najlepšie a všetkým príjemný víkend. Majte sa.